OK, takže čaute ľudia, toto je moje druhé video na tomto kanáli, kde budeme vlastne hrať znova Roblox a prepáčte za minulú kvalitu videa, ktorá bola hrozná. Dúfam, že toto video už bude mať lepšiu kvalitu. Chcem vám poďakovať za 20 views, chcem vám poďakovať za to, čo ste proste, že ste si to video pozreli a zrejme ste to video aj preposlali. Ďalej. Ďalšia vec, čo by som tu chcel povedať, je to, že aby ste dali na tento kanál odber a like a preposlali to hocikomu, koho poznáte. A teraz už bez opokecávania ideme si zahrať Roblox. Toto tu je konkrétne hra, kde si staviame počítač, čo u mňa je veľmi zlý počítač, lebo ja nemám dobrý počítač, ako v zmysle v realite. Jak inventory full? Nerozumiem teraz, lebo mi to vraví, že mám plný inventár, ale v inventári mám reálne pár vecí. Dobre, idem ku mne domov sa teleportovať, ako v tejto hre. Ja už som aj túto hru hral párkrát, ale nebol som tam nejaký dobrý, predal som len pár kompov. No. Ďalej. Čo? Mne to totálne proste dalo všetky moje kompy, čo som kedy predal. No. Dám nový add item. Na kejske nemám nič, takže musím to tu exitnúť a skúpiť nové. Teleport Electronic Store. Musím kúpiť kejsu. Kúpim. Aj druhú kúpim. Kúpim motherboard. Viac motherboardov. Kúpim power supply. Máme 3. Procák, ten kúpim 4-krát. Rámku, tu kúpim 2-krát. Keď mám rámku, kúpim memory 4-krát. Kúpim si inventory mám full. Takže to som teraz si tam kupoval proste veci, ktoré dám do toho počítaču. Ja by som tiež bol extrémne rád, keby som si niekedy mohol postaviť komp, ale zatiaľ nemôžem. No, takže ideme ten komp stavať. Takže práve sme tam dali kejsku, dáme ju červenú. Dáme motherboard. Nie. Dám takýto. PSU, to je power supply, bronz 200 W, CPUčko, počkaj, viem dať aj viac, nie. Ramky, tých dám 2 samozrejme. Memory, tých dám tiež viac. Nie, už nemôžem. GPUčko, no ja mám kúpené. Finish setup. Name. Redos. Ideme ho predať. Boom, sell. Aj tých $92 je fajn. Nový. Pridáme case. Dáme motherboard. Boom. Dáme PSU. Dáme procák. Rámku, memory, nemám. OK,
Teraz si ideme si teda kúpiť vlastne tieto tu veci. Čiže bude mi treba GPUčko, to mám tu. Kúpim ho 3-krát. Keď mám GPUčko, musím kúpiť AD Cooling. G6R 4-krát. Nemusím kúpiť G6. Môžem kúpiť. Aha, ten stojí 150, to je drahé. 4-krát ho kúpim. Idem na ATM. To ani neviem na čo je. Musím upgradenúť. Dobre, máme GPUčko, máme všetko. Ideme domov. Home. Dúfam, že si toto video užijete tak, ako to minulé, ktoré bolo v hroznej kvalite. Kto to video videl, tak ten vie. Pretože ja som nekúpil. Dobre, musím ísť ešte zajsť kúpiť tamto. Memory som do toho dal. Áno. OK. Ja musím ísť teraz kúpiť musím ísť kúpiť tento. Musím ísť kúpiť tento tu. Chladič. Nech mám aj na chladič. Kúpim 4, sú celkom lacné tieto základné chladiče. Toto vám aj odporúčam, keď budete hrať túto hru, ktorá sa volá Build a Custom PC, tak odporúčam vám na začiatku úplne kúpiť len tie najzákladnejšie komponenty, kúpiť ich viac a keď ich kúpite viac a potom tam to dáte, tak to je extrémne dobrý setup, pretože tento tu setup, lebo vy keď dáte tých viac, tak potom vám bude stať viac. Pozerajte, 128 len zo základných komponentov. Bum, zarobené. Týmto by som asi ukončil toto video. Čiže čaute ľudkovia, dúfam, že si toto video užijete, samozrejme ho prepošlite a tak ďalej. Čus!